Hodíme jelení gruz, najdeme si zlatové miesto. Hej, tu je celá života. A tu je. Tu je. No, znáči to. Ja to filmujem teraz. Ja to filmujem. Jaj, víš, ostroví studovat. Meo. A to bolo ako divnou viazania, má tento ujo. A čípa, no hovor takú viazania. Počúvaj, Hemi, právý dojú, lepšie by som ukúpil. Slabý je. Slabý? Joj, málo slaniny je. Vláčecky už mu odrobia. Joj. My vieme aj 30 zahrať. A takto od rána strikuje. No, ale to je moderno. Počul som, že aj to Virtuska chytilo strikovanie. Rozmýšľa, že na makráme ho dám potom. Alebo na listovania. Jo, ale najprv mi sa naučí poriadne štrikovať, až potom vyšší level. Aha. No. Ja som si myslel, že iba on je frajer. Čo? Som si myslel, že iba on je frajer. Ešte máme ich 90. Jo, ja by vám tieto dosky z lanovky nepadli dole, chlapi. Počúvaj, len by 90 máme. Počúvaj, technický. Tak ráno. Ty kokšo. Ako na to ide. Rádo potrebujem. Noži, ale hovno, okolo nohy si to okrúť. Ale nie okolo vtáka, okolo nohy. Daj si to do topánu, okrúť to okolo